O histórii objektu Domu služieb sa v Spišskej Novej Vsi aktívne hovorí už druhý rok. Všetko to začalo na jeseň roku 2006. Prvé rozhodnutie odpredať objekt Domu služieb padlo v septembri roku 2006. 35 nájomníkov tohoto miniareálu však spísalo nesúhlasnú petíciu, ktorú sa vtedajšia primátorka Fedorová rozhodla akceptovať a predaj budovy spoločnosti Teskar nepodpísala. Skôr ako prišli, tak ja som bola rozhodnutá, že dám prehodnotiť ešte raz toto uznesenie a preto ho pre túto chvíľu pozastavujem. Preto pokladám, že to budú už riešiť moji nástupcovia. Sme trošku zaskočení rozhodnutím primátorky mesta. Mysleli sme si, že zámer, ktorý bol prezentovaný a ktorý v tomto meste chceme realizovať, je dobrý zámer. Naopak spokojnosťou žiarli členovia petičného výboru. Som veľmi spokojný, som ju vyboskal, vystiskal. Som bol taký šťastný človek. O rok, v septembri 2007, o budúcnosti Domu služieb opäť rozhodovali poslanci Mestského zastupiteľstva v Spišskej Novej Vsi. Okrem Teskaru sa do finálového kola dostala aj spoločnosť Hutné stavby Košice. A práve ju vybrali volení zástupcovia Novovešťanov za realizátora rekonštrukcie Domu služieb. Chcem poďakovať poslancom za toto rozhodnutie, za dôveru, ktorú v nás vložili. Budú pokračovať ďalšie rokovania. Dúfam, že sa dohodneme tak, aby boli obidve strany spokojné. Spoločnosť Teskar sa tak opäť nedočkala úspechu. Je vám ľúto, že ste nevyhrali? Je mi to ľúto, ale rozhodnutie rešpektujem. Náš príbeh sa tu nekončí. Zvrat do neho o niekoľko dní prinieslo rozhodnutie Hutných stavieb nepristúpiť na podmienku minimálnej kúpnej ceny 50 miliónov korún. My sme u nás túto podmienku ešte raz prehodnotili a nevyšla nám ekonomika projektu tak, ako sme si predstavovali. To znamená, že vysoká cena. No, presne tak. My sme oslovili, tak ako som bol teda poverený mestským zastupiteľstvom, oslovili sme firmu druhú v poradí, firmu Teskar zo Spišskej Novej Vsi, ktorá akceptovala našu ponuku. Firma zloží 10 miliónov pri podpise kúpnej zmluvy a keď bude pravoplatné stavebné rozhodnutie, doplatí tú sumu do výšky 50 miliónov korún, čiže ďalších 40 miliónov. V prípade, že by odstúpila od zmluvy, tak tých 10 miliónov, ktoré budú zložené na úvod, tak prepadnú v prospech mesta. S takýmito podmienkami Teskar súhlasí. Tieto podmienky z pohľadu dlhodobého sú pre nás priateľné. Čo by to malo vyrásť? Vznikne priestor, ktorý dotvorí a vytvorí niečo podobné, ako je Outpark v Bratislave alebo Max v Poprade, samozrejme prispôsobené našim podmienkám a našim pomerom. Projekt obchodno-spoločenského centra už má aj svoju vizualizáciu. Tuto by vyrastol štvorposchodový objekt, spojí priestor od hotela Metropol až po historické jadro mestskou formou. Všetko parkovanie chceme strčiť do podzemia, prepojiť parkovisko od pošty na podzemnou cestou smerom ku tomuto obchodnému centru s tým, že by vznikla nejaká obchodná pasáž. Kapacita aká bude? Celková kapacita tohto priestoru je vyše 21 000 m2 odbytového priestoru. Zámerom architekta je vytvoriť akési mesto v meste. Keď tam človek vojde do tohto priestoru, tak odrazu tam nájde priestory pre kúpu, pre zábavu, pre oddych, pre konzumáciu. A ako dopadnú súčasní nájomníci Domu služieb, ktorí pred 15 mesiacmi spisovali proti predaju objektu petíciu? Všetci nájomníci, ktorí tento štandard budú spĺňať, určite dostanú priestor a určite sa budú môcť prezentovať v týchto nových priestoroch. Spoločnosť Teskar je pripravená zmluvu s mestom podpísať aj v situácii, keď pozemky pod objektom sú ešte z malej časti majetkovo nevysporiadané. Nedoriešené pozemkové záležitosti tu sú. My sme už takmer celý rok v kontakte s ľuďmi a s firmami, ktorí sa to týka a vidím veľmi reálne tento projekt zrealizovať. Kedy sa začne stavať, kedy to bude stať? Verím tomu, že ľudia by najradšej počuli, že na jar budeme kopať a na Mikuláša budeme otvárať, ale povedzme si reálne, začať stavať v roku 2009 je reálne a skončiť to niekedy v roku 2010-2011 je tiež reálne.